Letné radovánky sú spojené aj so sériou koncertov v rozličných amfiteátroch. Schádza sa tam najmä mládež, takže vždy padne vhod pripomínať im základné poučky bezpečnej jazdy, ale aj možnosť vyskúšať si niektoré situácie na simulátoroch. Aké ste šoférky? No, zatiaľ začiatočničky. Obidve. Už ste dostali svoju prvú pokutu? Nie. Zatiaľ nie. A dúfam, že ani nedostaneme. Aký pocit ste mali na simulátore? No, bolo to super, ale určite by som si to nechcela vyskúšať reálne. Aké by to bolo mať takú nehodu. Raz si to skúsiť, to je viac než 10-krát počuť. A mládež sa pritom ešte dobre zabáva. Hlavnou atrakciou býva kolotoč, kde si každý vyskúša pocity pri prevrátení sa, ale presvedčivý argument poskytujú aj tzv. Opilecké okuliare. Cez nevnímate okolie, ako by ste boli v ťažkom stupni opitosti. No, sadnite si potom za volant. Ako dlho vlastnite vodičský preukaz? 2 roky. 2 roky tiež. Jazdíte bezpečne, alebo občas aj zariskujete? Ani nie. Vždy bezpečne. Veľmi bezpečne. Väčšinou bezpečne. No čo, aký máte pocit z tohto simulátora? To je strašné. A to bolo iba 30 km za hodinu. No. V Poprade sa takto vyškolili viacerí mladí vodiči a zdá sa, že pochopili. Bezpečnostné pásy sú skutočne na ochranu posádky primárna záležitosť. A aj náraz iba v 30-kilometrovej rýchlosti môže bolieť. No a kotúľ cez strechu? Vyskúšala si ho aj Michaela. Verte jej. Tak som si to nakoniec vyskúšala ja a môžem vám len odporučiť. Pribútavajte sa, život máte len jeden.